Mari nepočuť. Potom na tom? No prvý krok v autoškole pretlačiť motorku si zvládol. Beriete si Luciu za svoju manželku? Beriem. Sľubujete pred všemohúcim Bohom, že jej budete verným manželom a že ju nikdy neopustíte ani v šťastí, ani v nešťastí, ani v zdraví, ani v chorobe a že ju budete milovať a ctiť po všetky dni svojho života? Sľubujem. Lucia, beriete si Antona za svojho manžela? Beriem. Sľubujete pred všemohúcim Bohom, že mu budete vernou manželkou, že ho nikdy neopustíte ani v šťastí, ani v nešťastí, ani v zdraví, ani v chorobe a že ho budete milovať a ctiť po všetky dni svojho života? Sľubujem. A ja v mene Svätej Cirkvi potvrdzujem, že ste uzavreli sviatosné manželstvo a požehnávam ho v mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Čo Boh spojil, človek nech nerozlučuje. Pekne som ju včera vyglánčil na labke. Kúknú tu kolesa. Počkaj, ukáž. A keď si Luky oblečie tú bundu a tú prilbu, tak to... Kokos, to má kufor vpredu, to je jak Tesla Model S, ty kokos. Tam ešte počítač bydu. Je tam všetko len motor.
zajedu. Toto video nebude o vetroňoch. Oj. Tak toto bol vážny šprint, kámo. Veď už pre zátačkou zabrzdili, veď ste nevideli? To je v pohode. Tak to neverím, kámo. Komu to vypadlo? Nie. Ty kokos. Tak to je v riči. Ale za akú cenu? Kokos. Ja som sa pozrel, za čo to nie je. Veľký rozdiel není, no. Máličko, ale ty si pozadu, Jano. Ale zase tie 2-3 koňové. No ale oni dvaja sú úplne ako keby skoro na rovnako. Kokos, kámo. Také náhradie máme s Janom však? Jano. A to je horúce. Ja som ju tam dával novú tú vaku. Ale to sa asi... Ako to? Počúvaj, máš stopu nahrávané? Jasné. Vlk si robil srandu, ale... Aha, to je normálne. Kaž to? Normálne. Ale to zavaríme, to nevadí. To si už varil? Či to tak bolo od výroby? To už bolo. Ale už asi niekto to... Aha, aj tam ti to... No kámo. Nie, Pôjdeš- asi ten držali. Ty budeš Neviem, dneska no. najhlasnejší v Nitre. Ne, ty, Scooter tuning, vidíš to? Ja som to- Ako to dopadá, keď to preženieš tuningom? Tak to malo minimálne o 30 decibelov viac toto, kámo. Už jak včela. Ó! Opa! Kokos! Ja som skoro hluchol, ako ste popri mne prešli. Takto som vyškolil Janočko a môže ísť Jano portovať valec domov. No. Čo? To sa mu frajeri, keď má výfuk. Mala si dotáčok teraz. A keď nemá výfuk, čo? Tlmič. Ale počúvaj Martin, teraz si ho vytunil riadne. Tak toto má vyzerať. Toto je originál profi tuning. No. No veď hovorím, kokotiny kupujú. Jasné, ja viem, ja som práve že nechcel sa vykokotiť z toho, vieš, preto som bol úplne vpredu, ale som si myslel, že ide, viac je to platí. Ja som Hej, myslel, to že pôjde ruky. hore. Čo? Ja som už myslel, že pôjde hore aj tak, vieš, keď som vpredu. Lebo má... On je máš dlhý, vieš. On je dlhý, no? On pôjde.
troška chvíľu ho neháť, tak on potom to už ide dobre. To bol plný kotol! On sa zohreje, neboj nič. Pozor, už ide, mali by sme sa mu odstúpiť. Poď, poď, poď. Pozri ho, pozri ho. Ó! Náhodou to driape, čo chceš? Taká na kameru. To je jak z iného sveta.